Kto povedal, že cesta je cieľ, ešte nikdy nešiel v ranej špičke zo Šamorína do Bratislavy. Preto nová štvrť v Palme vyrastie na princípoch mesta krátkých vzdialeností, ktoré nájdete napríklad v Kodani, vo Viedni, alebo aj v bratislavských štvrtiach 500 bytov, Februárka alebo Blumenthal. V Palme nebudete potrebovať auto, takže ho môžete rovno zaparkovať v podzemí. Podstrihnúť ofinu, vymeniť baterku a ešte si cestou zobrať aj kapučíno. Všetko pochodíte bezpečne a hlavne pešo. Vytvoríme nový priestor na občiansku vybavenosť a ten môže pritiahnuť firmy a prevádzky, ktoré v tejto časti mesta doteraz chýbali. Od remeselnej pekárne, cez tradičnú piváreň, až po novú škôlku a kaviareň. Palma. Najprv ľudia.